Mňa dnes čaká prvýkrát ušiť obojok a vodítko pre psa. Nikdy predtým som to nerobila, ale som moc zvedavá, či sa mi to podarí, pretože ak áno, bude to ďalšia vec do mojej zbierky toho, čo viem ušiť a z toho sa mega teším. Rada skúšam nové veci, takže poďte sa so mnou pozrieť na tento proces toho, či sa mi to podarilo. Už mám pracovný múd s okuliarmi a akurát merám dĺžku obojkov. Toto už mám nastrihané, karabínky nachystané, takže za chvíľku pôjdem šiť. No, tak ja už to mám takto pripravené, aj s tým sofšelom. Tak prvé vodítko už mám. Trošku mi dlhšie trvalo, kým som pochopila, že ako to má vlastne vyzerať. Točia som to najskôr zabudla dať túto modrú a skončilo to tu a potom, že aha, ešte to tam treba dorobiť, takže je to tu tak trošku dostrinuté, ale je to veľmi detailne. Možno si to nikto ani nevšimne. Nie je to tak úplne rovno, ako by som si predstavovala, ale na prvýkrát podľa mňa super. Prestávočka na obedík musí byť. Tak aj vodítko už mám takto preštepované. Ešte ho musím pospájať, vložiť tam karabinky a bude hotovo. Podľa mňa vyzerajú dosť identicky, takže moc sa teším. Máme tu teda psie vodítko, psí obojok, takto si to môžem zapnúť. Je to síce malinké, ale tak to chceli, takže moc sa teším. Ďalšia misia splnená.